Ahojte ľudia, ospravedlňujem sa, že sme sa tak dlho nevideli. 2 týždne som nič netočil, ale dneska som našiel vážne, že nejaký cukrík, super soda. Takže neviem. A ja som točil po japonsky, takže tí, ktorí vedia po japonsky, nech mi toto tu prečítajú. Hej, keby náhodou. Dobre. A to by sa asi malo dávať do vody. A že ja teraz neviem, či sa to dáva do vody, či nie, tak to idem skúsiť. 1 minute. Ľudia, idem to trošku líznuť. Je to kyslé. Vonia to jak betón a vyzerá to ako Merkúr. Alebo mesiac. Tak to idem skúsiť. To bude explózia. Tak, to sme tam asi nemohli dávať, čo? Tá istá voda. Počkajte, tak to vytiahol. Dobre, vytiahol som to a mám som radšej aj tú vodičku, lebo možno to bude kyslé. Ideme na to. 3, 2, 1. Oh. Kyslé, neviem čo. Kyslé, jak neviem čo. To sa nemôže rozkúsať, lebo keď to rozkúšate, to je tvrdé kameň. Úplne, že trochu to prestalo byť také kyslé, ale už to dobré, ale vážne dávam tomu, že bez 10. A možno, že na ďalší víkend sa máme exotické ovocie. Neviem, aké, snažím sa hľadať hadie ovocie. Neviem, či ho nájdem, ale určite ho nájdem. Takže bez 10 tomu dodávam a ja sa s vami lúčim, tak zatiaľ čus.